Nahráva? Áno. Dobrý deň! Vítame vás pri rannom vlogu z Korčuly. Asi nebude nič počuť. Nevadí! Nevadí! A ideme si proste k králi, sme oblečení v brutálnych štýlových čapkách. A ja mám na sebe kabát akože od vojakov. A pozor, neveríš ty určite na nás a budeme tam ani o polku hľadiť. Nebudeme! Nepadni. Je to strašne švajgerské. Švajk. A minulé včera, večero som išiel v takom istom sačku a moje už doma. Škoda, ja som mal iný vtedy. Ticho, autobus! A pôjdem to asi k nám. A toto je ďakovačka za 100 odberov, takže ako na to a podnem, tak tam tých 17 dáte. Hej, hej. Ja, jasné. No. Takže 70-ka, dobre, ideme na bus? Po Korčule? No nie problém, ne? Nahrávaš? Nahrávaš. Takže práve skoro spadol. Vôbec! Vôbec, ne? To bolo úplne vyvážené, som úplne pod kontrolou som to mal. Dobre, takže 100 odberov tam dáte, hej. A ešte môžete napísať nejakú hru, čo by ste chceli. Čak ti hovor... No nehovorím. Ešte môžete napísať nejakú hru, čo by ste chcete, až som nahral. Alebo Miro nahral, alebo spolu nahráme. Ešte povedzte, že aký názor máte na to lolko, čo som nahrával. O mňa to celkom bavilo. Hej, ľudia, viete, čo je najväčšia halus? Počkaj. Žlté auto. Farek. Jo! No tak na to lolko názor. Ma to brutálne bavilo. Dobre. A ešte... Ja neviem, čo ešte... A ešte... Sa majte. A... Ak zomreme, tak toto neaplodneme. Prečo si myslíš, že by sme mali zomrieť? Čo robíš? Wow! Jasné, mne tiež skoro odletel. My si držíme klobuky. Držíme klobuky. Držte si čuráky, jeden v kopce.